Pred dve. Znovu si ma blokol, ty kokot skurvený. Choď do piče. OK, poďme. Gigabotka, kona. Aj hľadať žolo. Ježiš, to možno aby sme všetci zaprimi už, ty kokot, až na jedného oného. Holandia na blúdneho. To si ty svízel na teba. Aha. Nejsem ja, viete, Forsen. Forsen. To mi stalo, že... Vy ste jebnutí ako? Vy ste fakt retardovaní dodal, ja to nebudem hrať, vy ste prijebaní. Papo, ja sa zajebem, prečo si dal túto pičovinu skurvenú? Sonic bol líder. Žoli, ty si bol líder, ty skurvenec jebnutý? Ty si fakt jeblín až na hlavu. Normálne mám takú chuť normálne vypnúť celý stream, chápeš, aj si láhnu normálne, ty prijebaný idiot. Chlapci, už mám nervy hneď, ty si jeblý kokot. Počkaj, to sa nedá s tou kockou, lebo to normálne sústredíš, aby si presne mieril ten skurvený bod, chápeš? Aj keď nerozpil guľujek, dajme tomu na 3 metre trošku úplne inakší. Tá gulička je totálna píčovina skurvená. Je v hovne či není? Pekne? Smokujem CT. Dostal hlavu do piči. Bežte, poďte. Dva CT ešte. Má 3 HP. Dík. 3 HP na CT a 1 mid. Double dory, mid už. Bol. Dobre chlapci. V hovne, ja neviem sa to volá, tak v šuflíku do piče skurvenou. Poďme skôr rýchla. Ja tam neviem vyskočiť. Dobre, na CT 100%, hej chalani, dobre, poďte. Dostal hit. Pojebaný. Šik má. Chalani, ale kokot! Proste... Tá bomba. Pekne, go big. Ty koko, tak on je proste za dverami jebnutý. Pekne ma kala chlapci. Sme tu už. Ja miru, podvetí. Wow, To asi... Počúvaj, to jeb na to. To nehovor mi kurva, čo mám robiť. Do piče! Drž ten long, hej. Ja som sa pozrel na radar, ty kokot! Jeden má 16. long není, long. Skurvenci. Videl si už nový Star Wars Micheline? Nevidel, kámo. Posledné 2 Star Warsy som asi nevidel. Vyzvam donate, UFO 2 eurá, ešte, že máš ten radar a môže sa nám vyhovoriť. Ty si fakt retardovaný. Koľko, nejaký rýchlo sa zbavil tej bomby, ten šnusák. Neflashuj. To robíš. Neviem, či nevidia ho mid. Či? Aha, má. Že tam bol iba jeden? Počkaj, Jedno flash. už videl. Flash, pozor. Pri aute. Ešte jeden. Počkaj. Neviem, ako tam hodím dikovi. Plant. Trafil ma, so škatkou, alebo čo. Vyšiel smerom na schody. Hovno je pod plantom. Ten pičus je pod plantom, normálne má v píči, chápeš? Jeden bečko. Posledný? Bude v tom smoku, chalani. Je v tom smoku. Na longu. Dobre, no. 3 v 1. Kapa, klap, dočitu, ak sa dá. 3 v 1, boys. Svizo klačer, poj. To by sme chceli moc asi, čo? Drž piču, kurva! Haha, ale čo? Pojednej gul, tá bodka je po piči, no ináč. Pojednej gul, tá bodka je po piči, no ináč. Ty koko, tá bodka je po piči! Ešte vo vani. Čaká. Pekne. Jebal som tú guličku do huby. Bežte na B. Na B, chalani, go B. Hej no. Jeden ze schodů, jeden z CT. Au, za mnou, skurva! Ale do piče! Naraz 50 poďte! A keby... Čo drž piče, keď zomieráš, kurva!
V realite by si držal piču a asi by si plakal, tyko, a nekričal, idiot, tak drž piču. Pôjde okno. Hej no. Pekne to prestrelil. Dva dostali i ty. Ako, počúvaj, tento ako je Beti? Tento je ako celkom borec. Tento je celkom borec. Prostě nám to je dobrý, no. Počúvaj, zás dás 2 a zás cheater, počúvaj. Kokot, skurvený, ja vás normálne nenávidím vy skurvenci. Žolík je betina, alebo kurva. Okay. Minus 27. Podnik. A ťa už ne... To som kam hodil ten smoke? To som kam hodil ten smoke, ty kokot! Je sa to odráži normálne dokážem som na bečku dvaja na bečku ani. Bez bomby ale ešte. Koko, ja nenávidím tú mapu, skurvenou nenovaný, horí telo, ty kokot z toho. On vybehol sem dva smoky, či to je kurva molotový! Počúvaj, toto je totálny kokot retardovaný. Tak zabil si ho. Pozor. Pomedzi nohy ti letel oný. Na schodoch? Pekne sa lásko. Majú eko? Long vypo. Kde je? Na longu Longu, je. ja zoomujem long. Ťahá to alebo nie? Nie, v byte je. Aj, tam kurva. Niečo Nebyl horné, byl před niečo bytem, horné. byl před bytem ve smoku. Niečo horné, Smoke, Katy. smoke na long. Prešiel vám. Prešiel long jeden. Neviem či viacej. Môže byť spodná, pozor. Jeden vám prešiel na Ačku. Isto? Hej. On je na tej spawne, jemu jebe! T-spawn, ty kokot. Hej, a dozadu. Kopal jsem schody. On je tu na blízku. Xbox jeden, Xbox ešte. Na Ešte jeden na mne. dostal hejty. Má M-ku a je na schodech, běží zpátky. Hore na mide, za smokom, chalani, presne. Dobre, idem na schody, sáme na schody. Napravo. Môže byť na schodoch už, kápo. To je kurva chlapci. On má cheaty. Na posledné kolo. Ale do piči. Kde je ešte? Neviem. To je last, čo? No. Mobilix, ty kokot. Či Hej. Už je na plente. Prešiel. Ja som dobrý ako kokot. Má 50 HP, chalani. 50 má, ide na schody. On nemá bombu. Čo ti jebe? Tak toto bola clown fiestizmus, ty kokot. Čo to kurva malo byť toto posledné? Čo ti jebe, to mi už nerobte. Rezdáš mi, máš niekde na nete tvoju CSGO config, nemám žiadny kápo, nemám. Takhle se jako přebítat, že se ta skurvená. Ja neviem. Že report noob. Čo to tam bolo za fight medzi vami? Nice cross bro. Normálne. Nový emot? Žole tu? Laco XD, čo ti jebe? Tak to je jaká pičovina skurvená mi povedz. Ja nie je live ešte, pending. Ještě není, no. Čo ti jebe? Točiaca hénusoba. Lácové na tapetu? Dáme tam tapetu Láca. Čo ti jebe? Je to taký spam, že si rest ani nevšimne, že som mu zobral trenky a honil som si do nich. Dobre, kápo. Guys. Kam sa ide ísť? Ačko? Pozerajte zadok niekto. Pozerám. Bere. Polkujte. Zavri ty Dobre dvere, no, kurva. dokúkal asi. Tento kokot dokúkal. Fonix, ty kokot. Na kratke. Počkaj. Plentu, Pozor, rest. Dobre, ty si fakt dobrý. Ty si dobrý ako kokot. Ty si dobrý ako to ti dám. Dobrý si dole ako kokot! Chlapci. Hej, moja vina. Ty si povedal, vieš čo si jedine povedal?
Vieš, čo si jediné povedal, ty idiot? Bombu by ste mohli zobrať, Že no, pozor. ale aspoň. Do chrbata vám ide jeden. Tak Keby pozor, Nie, keby sa vyjadríš, lebo boli sme tam 4 asi predstav. Kurva. Boli sme 4 a ty povieš pozor. A čo si mám pod pojmom pozor predstaviť? Že kokot hádže smoke prvé kolo? Dobre. Pozor. Chat, pozor. Guzman. Ale do piče, na mu tú hlavu jeblu. Počkaj, tá bodka skurvená som mu mal medzi očami, rozumieš? Medzi očami, ty kokos, mal tú bodku skurvenú. Berem si nový poč. No ja som chcel, ale už nemôžem, bohužiaľ. Berem taky ne, kurva. To už nič, to jebem. Dobrý. Karta, dík za dve. Tak zase nič! To je jeba! Ja neviem, čo ideme, ty kokot, oni sú normálne Maďari skurvení. No, tak sú to píče, tak najhoršie, tak sú. Nie papa. Dobre, no. On si ho... Maďar. Nevidel som raz. Bol hack. Položím, kurva. Nice. Pekne, pekne, pekne. Dobre to vypoprosím ťa. Jak som okolo. Kde nám ide? No čo tu robí, čo mu jebe? On bol na tej spávne už, Ja chalani. som ti vravel. Jeden má 30. CT. Alebo jeho. Zumeješ to? Je CT do piče. Boha. Je tam furt. Deti. Nice. Máš tam vypo... No, Neviem kde. před... Pred B. Prebe. Rezo, tento meč máš ako zatres. Dúfam, že zase dáš svoj vresk. Nemíňaj si nervy, veď vieme, že si kľudu verný. Kokot. Kokot, to napísal a ešte aj sáp. To je jeba, kápo. Konečne niečo nie je cringe a kokot starý. Bola to jeba. Mám zážitok z chatu. On je za autom, kápo, za autom. Vyběh. Má strašne málo. Ale MBK, ty kokot. Okay. Je mŕtvý, poďme. Kde je tá bomba? Ide z bečka. Na shorte. Kde je tá bomba, skurvená? Hore asi, hore je. Čo ti jebe? BOOM! Poďme na to, kam, back. Dobre, ešte koľko? Ešte 3 kola? Nepozeraj sa. On je main. Kryten, man. Pri dverách. Pekne, kurva. Dobre, Ačko, zdochol. Nice. Ty ale ešte Ačko. Vidím B. Neviem, či tu už by tu nemal byť. Presne si zarekal. Je tu? Kde je tu? 7 kol po sebe, jo. Aha, CT. Počkaj, ja som povedal, že 7 kol po sebe a pozri sa. 7 kol po sebe a 7 kol, kurva. Hlasovať do chatu. Môže byť čat. Like silver. Jaké dlho je submod? Ja neviem, kámo, neviem. Je sa minul možno. Dobre, idem na A, hej. Dobre, budem na B. Je toxic asi. Tam no. To ich tu je koľko, ty kokot? Kolik jí na tebe Čo ti jebe? 4 tam boli, chalani. 4 normálne tam. Fú, to bola halu celkom. Limonej dostal timeout, Rino. To za hlavu, dve hlavy dostal, chalani. Neviem, Posledný. kde. Flešujem. Pozor. Je tam ešte jeden, kurva. Dostal hlavu! Může tady být? Hore. Vieme. Čakaj ma. Viem, ale kurva som chcel streliť práve. Jeden pri aute. Teraz pôjdu bečko, vidíš, a trafia ma. Predbe. Znovu si ma blokol, ty kokot skurvený. Choď do piče. Jeden. Rozjebem to ty kokot, všetko. Čo ti jebe? Jeden boost bol. Nemohol som ujsť, ty kokot. Čo sme Pred tu bečkom všetci? veľa, pred bečkom veľa. GG. GG. 60. Bože môj, ty kokot. To bolo strašné. To bola príšerná hra, ty kokot, jenom aj nagrcanie. Vyhoďte sa do ventu. Pomáhajte mu s midom. Takže dá sa hnusnú kvalitu, žet? Môže, no.
Teraz pôjdu Bčko, už trafia ma. Predbe! Znovu si ma blokol, ty kokot skurvený! Choď do piče. Rozhodem do ty všetko. Čo ti jebe? Jeden boost bol. Nemohol som ujsť, ty kokot. Čo sme tu Predečko všetci? mala, predečko mala. Že nemohol som ujsť. A to neviem náhodou, či ma žolu aj nakoniec neblokol chat. Teda nie, že ma blokol, ale že on ma neblokol. Nie, že som sa zase chytil o stenu, ty kokot. Aj, bože môj. O stenu som sa asi blokol, že? Do čo si kopol? Tu do stoličky nejakej skurvenej. Fuck what you heard! It's what you hearing. What you hearing. Zaplať, zapománo, že socha. Hearing, listen. X gon' give it to ya. Fuck, wait for you to get it on your own. X gon'